Toto je Sára. A Sára si myslí, že psyllium sa dá piť iba takto. Tak keď si taký múdry, tak ako teda? Prvou možnosťou je smoothie. Pridáme banán, čučoriedky psyllium, potom divný tanec s džúsom. A rozmixujeme. Čo ty na to, Sára? Oh my god, nice, díky. Počkaj, ešte mám druhý spôsob. Aký? No predsa tvoj obľúbený jogurt s ovocím a toppingom. To beriem. No, a teraz to môžeme urobiť rýchlo a bezbolestne. Nie, tak som to myslel. Sára, môžeme urobiť fiber shot. No, šup, šup.